Dámy a páni, vítajte v celé Vritikempe a privítajme spoločne moderátorov Poľňu Petrišovú a Krona Jankera. Ahojte všetci! Ahoj! Ahojte! Vitajte v celé Vritikemp. Brum, brum. Privítajme dnešných súťažiacich! Sú to Ibi Fajka! A Ibi Majga. Tak, decká, ste pripravení súťažiť? Moment, time out, počkaj chvíľovsku. Ja som niečo pripravený súťažiť. Som sa dostatočne dlho nekoncentroval. No, Pokoj, nemáme veľa času, takže musíme To sme jak pristúpiť. hovado. teraz budete tvoriť tým, takže navzájom si môžete pomáhať, dobre? Je to jasné? No mne není podstatné. Mne to není jasné, krucina. No, ale na to nemáme čas, teda. Jako, na každú otázku máte 10 sekúnd. Prvá otázka je, kedy sa skončila druhá svetová vojna? Počkaj, stup, toto presne viem ja. Toto ja presne viem, to sme sa učili. Druhá svetová vojna, to v Starihrade. Bohužiaľ, nesprávna odpoveď. Oni sa... To sa nehoďte, tak hovado, tu ide o vás dve veci. Už sme mohli mať prvý bod, keby sme... No, no. Co? Oni sa nepýtali, kedy. To si sa v živote nevidel v zrkadle? Nerozumiem. No viem, že niekedy, ale počkaj, vidíš to, keby si mi dala čas na koncentráciu, tak som mohol povedať ty. Ticho! Druhá otázka. Koľko protónov má dusík? No, dusík má... No počkaj, nebudeš sa vybrať v kuse ty, ne? Bože môj, to nie je normálne, sa človek nedostane k slovu. Toto viem veľmi presne, čo sa smeješ z furiek pakov? Absurdné, že súťažíme, sme napätí. No počkaj, to viem presne, počkaj, nehondi ma. Zotres mi farbu, ty. Počúvaj. Tak No, toto viem veľmi presne, ako znela otázka. koľko protónov má dusík? V Starihrade. Bohužiaľ, opäť nesprávna odpoveď. No vidíš, keby si Brum, to do toho nemontoval v kurnéne hotele, taký pako, tak sme mohli mať 2 body. Tak pokračujeme, dobre? Tretia a posledná otázka znie. No. Ako sa volalo mesto, ktoré dostalo názov podľa ruského cára? No tak počkaj, toto netočím ani tugia, toto. Veď si to doteraz hovoril. Co som hovoril? Áno, má pravdu, doteraz si to opakoval. Co som opakoval? Ja aj počkaj, co som akože hovoril toto? Ako znela otázka ešte raz? Ako sa volalo mesto, ktoré dostalo názov podľa ruského cára? Ježiš, tak to je potom jasné, keď som to furt opakoval, tak mesto, ktoré dostalo podľa ruského cára, sa volá Ty kokso. Bohužiaľ, opäť nesprávna odpoveď. No dajme, môžete chvíľovsku do prtíc. Tak ale tak ja som opakoval jednom kuse, ty kokso, tak to ste ma som podvedený, to nie je fér. Ale si opakovala aj správnu odpoveď. Čo som opakoval? V Carihrade si hovoril stále. Dobre, ale keby sme to dali do pomeru, to oveľa viackrát som povedal, ty kokso. Ukludni sa trošku, ukludni sa. Dobre, tak ale ja som pokojný, nevidíte na mne, že som úplne cool. Ďalšia súťažná úloha. Teraz budete súťažiť proti sebe. Budete sa preťahovať lanom, je to jasné? Jasné. Takže si vyberte každý dvoch dobrovoľníkov. Dvoch dobrovoľníkov. A šoba ticho. Ja si vyberiem túto áno. Kacku Brištovú, ja ťa poznám. A dvoch. Ty si celebrita, ne? Poď sa aj ty poď so mnou, moja. Takže poďte na Teba druhú tiež stranu. nepoznám. Ty si bola kedysi Hej. Rogelová a teraz si Jelka cez Hej, Rogelová. takto, hej. Ja to... Decka, poďte. Poďte sem.
Ja som to nedober. A čo máme robiť, momentík, čo máme robiť? Keď zaznie gong, začnite sa preťahovať lanom. Pozor, kto prekročí túto čiaru, prehral. Je to jasné? Počkaj, môj time out, momentík, tak nevidíš, jak Ale sa to... rob si niečo, nie je chludný. Tak sa som kľudný, počkaj, neblázni, čo ešte tak, ale to pódium sa výrazne zvažuje. Nevidíš, že ja som jak na dne Moráty na Gerlakovskom štíte? Však to je absurdné, vymeňme sa. Ale ja taký škaredý nie som, s takým nosom. To neviem ti povedať, čo som hovorí. To neviem, úplne ma zablokoval, vymeňme sa, krucinál. Poďte baviť No tak zabíme tam, poď už. No tak toto bude na tú fér, stranu. lebo vy... Takže, decka, tak pokračujeme v súťaži. Tak No. už si teraz spokojný? No počkaj, on má dlhšiu časť vláda, krucinál. To je to povolné, no dobre, no. Dajte No a mu už- všetko. Je všetko jasné? Je. Prekročí túto čiaru, prehral. Na gong sa začnete preťahovať lanom. Pripraviť sa? Čakáme na gong. Teraz! Som prvý, ty kokso, som prvý, som tu vyhral, je to jasné, som vyhral, ty kokso, som vyhral, teraz som komplet všetko vyhral, vidíš? Ja som vedel, že spravodlivosť existuje, ja som vyhral, alebo ne, som nevyhral. A toto je celé v riti. To sú komplet pozmenené pravidla počas súťaže. Počúvaj, Ibi, poďme si raz zaspievať, lebo toto mi nejako nejde. Dobre? Vy si chodte satkať. Super. Jednotku.